Dnes som sa prihlásil do hry a hádajte, čo som našiel. Nič. Vôbec nič. Ale dnešné video nie je o smole, ktorá nás zastihla. Je to o TOP 10 nešťastnejších momentoch, ktoré sa stali vo Fortnite. Ak už sa bavíme o šťastí, v dnešnom videjku sa schováva kód do Fortnite. Preto ho nezabudni určite nájsť, pretože ak to dokážeš ako prvý, máš nejaké tie V-Bucks. 10. Aby som bol úprimný, moja najobľúbenejšia časť hry je late game, kedy už je tak malá zóna, že sa do nej zmestí iba jeden človek. Vy máte high ground a vyhráte. Ale čo sa deje, ak vy máte práve low ground? Nie je veľa miest kam ísť, nemôže veľa stavať a cítime, že sme skoro u konca. Preto tu máme tohto borca, ktorý nám ukáže krásny príklad toho, ako vyhrať, aj keď máte low ground. Not like this. Not like this. Gonna run. Not like this! Let's go back! Let's go back! Keep going! What? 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 Are you serious? Myslím si, že jeho reakcia zodpovedala aj skillu. Žiadne matro, žiadne šildy a zaseknutý na zlom mieste. To mu nezabránilo k winu. Mal len 3 sekundy na to zabiť protihráča, inak by ho zabila Storma. Našťastie mu protihráč skočil naproti a mal možnosť ho zabiť. Krásna ukázka štýlu a zároveň aj skillu a šťastia. 9. Na akej úrovni ste práve teraz so stavaním? Ja musím dosť popracovať na editovaní. Dosť ľuďom ale robí problém sa dostávať dole bez akéhokoľvek damage-u. Pár ľudí vie stavať a takzvane aj po kúskoch padať dole. No aj to je jedna z možností. Tu tento šéf vám ukáže oveľa lepší spôsob. Nemusí plýtvať matrom, plus je to o dosť zaujímavejšie. Popis tomuto videu sedí lepšie, to načasovanie byť nemohlo. Jeden malý krok a mohol byť mŕtvy. Protihráč dokonca začal stavať, aby ho nemohlo hitnúť. On si rovnako našiel spôsob, ako túto hru vyhrať. 8. Ako číslo 8 tu máme tie 3 najlepšie zabitia robotov. Títo roboti dominujú v hre, sú až moc OP a preto hráči protestujú proti nim. Sú zároveň pomerne komplikovaní. No jediné, čo chcem povedať k tomuto, je to, že je to asi najlepší play za celú túto season. Yeah. Self-destruct. That one, the one there. That one. Oh my god. Oh my god. Got the other two. Predstavte si zničiť nie jedného ani dvoch, ale troch robotov. Tento týpek si zaslúži obrovský potlesk. Určite sa cíti zle za jeho supera, ale mal iba šťastie, ako sedeli na robotoch. No, nemohol už vedieť viac. To mu umožnilo vyskúšať všetky tri. 7. Toto môže mať veľkú debatu o tom, či je to borec alebo nie, ale tento borec je známy svojimi vinami. Dokáže dať neskutočný vin v akékoľvek situácii. Je to tiež známy pod prezývkou Trap King. Dokázal totiž využiť každú jednu trepku na maximum. Keďže Fortnite pridal do hry iné trepky, ako napríklad Shockwave bombu, umožňuje mu to robiť neskutočné klipy, ako napríklad aj tento. Viem, tento klip skôr ukazuje skill a nešťastie, ale niečo, čo si ľudia neuvedomujú, je to, koľko šťastia potrebuje človek, aby mu všetko vyšlo. A toto je preto za mňa jeden z najlepších klipov. 6. 6. miesto patrí borcovi, ktorý urobil najlepšiu boogie bombu. Boogie bomby boli vždy takým najlepším kamarátom, keď sme potrebovali niekoho dostať z auta, ale keď príde na brutov, vždy sa snažím dostať čo najďalej a zničiť robota čo najrýchlejšie. Ale ako náhle som videl tento klip, cítim, že by som niekde mohol byť odvážnejší. Tento borec nemal teammatea, jediná možnosť bola skočiť do robota a zachrániť ho. Nie je o nič lepšie, ako vziať zbraň, s ktorou ste skoro boli zničení a zničiť ich s ňou. Číslu 5 hovorím šťastný uhol. Nachádzanie nových uhlov, z ktorých môžete strieľať, je základ. Poznáme také tie klasické obskoky, strely zo strán, ale tento je pomerne špeciálny. Keď už je malá zóna, každý vo svojom boxe, je dôležité pozerať sa okolo. Niekedy tam môžete uvidieť nuba, ktorý cestuje z boxu do boxu, bez toho, aby sa nejako chránil.
Nemusíte vôbec editovať múr, stačí, keď vám využije takzvané tehlových dildov a máte krásny freekill. Takže, čo sa tu vlastne stalo? Týpek editol schody do tvaru U. Potom si stúpol na prostredný schod a editol múr, ktorý je paralelný s jeho schodmi, do trojuholníka. Keď stojíte na tých schodoch, môžete si všimnúť malinké zásuvky na stene, ktorá je ideálna na snipe. Dajte mi vedieť do komentárov, aké ďalšie vychytávky máte pripravené vy. Štvorka. Driftboardy boli jednou z najlepších vecí za pár season. Sice sa tam nájde nejaký ten glitch, ktorý tento item odoberie na chvíľku z hry, ale aj cestou sú tieto itemy fakt dobré. Hlavná vec, ktorá je špeciálna na tomto iteme, sú to, ako sú malé. Môžete sa čudovať, kde by sme mohli chytiť. Ale viem, čo si teraz hovoríte. Tento hráč práve zandal trik Tonyho Hawka, akurát v hre. Ak by sa mu podarilo vystúpiť z driftboardu a pristať takto, to by bola úplne hra na inom leveli. Predstavte si, že by zostal vysieť hore nohami a mohol strieľať po nepriateľoch. Trojka. Na tretej pozícii sa umiestnil ninja. Takže pre všetkých, ktorí nie ste tak agresívni, mali by ste oceniť tento klip. Niekedy sa pošťastí a niekedy zase nie. Vaša hra nie je takzvané podľa vašich predstav. Niekedy urobíte čokoľvek len preto, aby ste nezomreli a títo hráči práve ukázali, ako najlepšie sa zahrať na ninju za celú sezónu. Včas sa tiež snažím schovať do miest, kde by ma nikto nenašiel, ale do takejto fázy, no tam som ešte nedošiel. Impuls bomba, ktorú tento hráč použil, ho odpalila hore a zostal zaseknutý. Zistilo sa, že to vlastne bola chyba. Krásna práca. A ak niekto sa na toto videjko pozerá a pozná lepšie miesta, kde sa schovať, nezabudni to pre ostatných napísať do komentárov. Možno tým niekomu pomôžeš. Dvojka. Tento klip nazývam Hail Mary. Väčšinou tieto triky vyzerajú viac ako smola, ale tentokrát nie. Tento borec hodil ten najlepší butterflip na svete. Sami sa pozrite na klip a posúďte. Tento hráč v podstate urobil neprekonateľný svetový rekord. Nedokážem si predstaviť, že by niekto dokázal v reálnom živote niečo ako on. Verím, že toto nebol jeho prvý pokus, ale určite musím oceniť, ako to nakoniec dopadlo. Verím, že určite máte nejaké svoje Battleflip trickshoty, s ktorými sa chcete podeliť, takže určite do toho. A prvé miesto patrí tomu najväčšiemu šéfovi. Tento borec dokázal opustiť mapu vďaka jednému veľkému bugu. Títo roboti ničia hru ako nikdy predtým. Kedysi bol jeden veľký bug. Spočíval v tom, že ak ste sedeli v robotovi a vymenili ste si miesto, kde budete sedieť, robot skočil do extrémnej diaľky a odletel úplne inam. No tento borec zničil bariéry a objavil úplne nový ostrov. Wait, why is there... What is this? What the heck... Wait! What?! Why does it say second? I just won. What? Why does it say second? I just won. I flew from the main map to another island. Dúfam, že si uvedomujete, že došiel až na kreatív mapu. Nikdy som nevidel nikoho, kto by z Battle Royale ostrova došiel do kreatív ostrova v jednej hre. Dokonca mu to popísalo informácie o ostrove, keď do neho vstúpil. Dúfam, že pre neho poslali aj nejaký záchranárov, aby ho dostali späť do normálnej mapy. A toto bolo pre dnešné videjko všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, rovnako ako sa páčilo aj mne. Nezabudni zanechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu a tiež keby si chcel, môžeš podporiť originál tvorcu tohto videjka. Ja robím len dubbing a originál videjko je od Top 5 Gaming, ktorého odkaz budeš mať hneď prvý v popisku. Preto určite poď, navštív aj chalanov a zanechaj im odber, pretože bez nich by toto videjko nebolo možné. Dúfam, že si stihol aj kód, ktorý dám do každého videjka. V každom videjku môžeš mať nejaký kód na niečo do Fortnite, takže dúfam, že si ho stihol. A keď nie, zajtra o 13:00 vyjde nové videjko, kde ten kód určite stihnúť môžeš. Ja ešte raz ďakujem a snáď sa uvidíme pri nejakom ďalšom super videjku. Nezabudnite zabehnúť na kokos.vtf, čo je môj obchod s merchom, kde si môžeš zobrať niečo dobré na seba. Ja ďakujem a prajem krásny zvyšok dňa. Ahoj!